Můžeme. A můžeme se spolu. Začal by na Sabí, ideš. Taký kreatívna duša. Ja som strašne kreatívny človek. Na to natáčam. Nevadí, ja som referenda. Mati, ahoj. Mačko. Baterka. Vieš koho? Ešte toho malého. Poď. Juhu. Ako sa vám hrá? A tebe, Mačko? Ale pozri sa sem na chvíľku. Povedz ahoj do kamery. Mám sa ukázať. Super, díky.